Tak ako každý mesiac, aj tento budeme v Žilinskom Maxe meniť ženy na krajšie a sebavedomejšie, a to vďaka projektu Rezervované pre ženy. Tentokrát k nám prišla zdravotná sestra, volá sa Adriana. Toto mi tu dala dcera ako darček, pretože som mala narodeniny, ma tu prihlasila, vôbec neviem riadne, o čo ide, ale nevadí. Tak to ťa tá kamera a foťák museli poriadne prekvapiť. No, v skratke, posnažíme sa z teba urobiť nového človeka. No hlavne myslím si, že bude problém s mojimi vlasmi, pretože ich mám problémové a som zvedavá, čo mi s nimi urobia. Adriánka priznáva, že nejako veľa času so šminkami ani v obchodoch s oblečením netrávi, ale tak dnes to zmeníme. Ako vždy, začíname vo fitku po boku profesionálneho trénera. Som bola mladá trošičku, ale už roky som nešportovala, netrénovala a myslím si, že na to všetko som to celkom zvládla. Mi vysvetlil, ako sa jednotlivé stroje používajú, dal mi návod a trošku unavená. Po fitku a troche športu sa človek hneď cíti lepšie, úsmev je akosi prirodzenejší, hlava vyčistená a telo dostalo, čo potrebovalo. A teraz sa ideme venovať ďalším častiam, mierime do kaderníctva. Tak ideme teda meriek robiť nejaký. No neviem, čo myslím urobiť. Aby sa mi to dalo zapnúť, viete, lebo ja to potom vypínam aj v práci, aj takže ja to potrebujem potom zapnúť. Je to lepšie takú rúcovku, že? No, aby som to mohla potom vypnúť, lebo ono, keď sa mi to potom ráno všetko postaví, tak sa nemôžem účasať, ja to radšej zapnem potom. Lebo ja to mám také nepodarené. Aj z nepodareného vedia naše dievčatá urobiť podarené, tak poďme na to. Vdýchnime Adriánke trochu života a elegancie. Veľmi spokojná, ožila, vlasy sú úplne iné, iná kvalita. Myslím, že veľmi šikovná kadernička. Pani ku nám prišla proste s odrastenými vlaskami, s hnedými. Učila som jej melie, aby ju to trocha tak oživilo, presvetlilo. Budem mať jednoduchú starostlivosť o to, keď jej to bude vyrastať, menej šedinky budú vidieť. Cez leto to je lepšie, lebo aj farby tie tmavé rýchlo blednú. Bala som sa trošku zmeny, čakala som, že to bude trošku tmavšie, ale tým, že ten melír je taký bledý, tak mi to tak akože som prekvapená, že je to svetlejšie, ako som to mala možno ešte aj, takže veľmi v pohode. Po každej farbe by bolo dobre dať výživu, čo sme spravili aj my dneska. A vlastne dali sme olejček, pripravky pred žehlením, lebo sme fúkali, ochrana pred teplom, aby pekne fixoval ten účes. A s krajším účesom sa ideme posnažiť aj o krajšiu tvár. Kúsok od kaderníctva nás už čaká stylistka, tak šup šup k nej. Make-up máte na pleti? Nie, nemám. A líčite sa každý deň? Každý deň. Keď idem do práce, keď som doma, tak nie, sa snažím, nech si oddychne toto troška. A v čom spočíva vaše líčenie? Úplne jednoducho. Nejaký pleťový krém si nanesiem, maskáru, linku. Teraz podkladovú bázu pod make-up. Použijeme teda aj make-up, aby sme trošku prekryli také malé nedostatky na pleti. Pani Adriánka má už takú zrelšiu pleť, takže sme používali niečo na také vyrovnanie povrchu, čiže samozrejme podkladová báza veľmi dôležitá. Potom sme použili make-up, ktorý je bez nejakých perleťových zložiek, vyslovene na zmatnenie pleti, na vyrovnanie tónu pleti a vlastne na také zjednotenie teda. Bola som veľmi spokojná,
vizážka mi poradila naličiť sa, denné ličenie, starostlivosť o pleť. Pri tej zrelšej pleti by sa nemali používať teda make-upy, ktoré majú perleť, pretože potom sa vlastne vrásky, ktoré sú na tej pleti, zvýraznia. Takisto je to pri očných tieňoch, tiež je to aj pri líčkach. Ja som dnes na to očné okolie tiež použila vlastne matnejšie očné tiene, ktoré sa hodia vlastne pani Adriánke k farbe očí, má hnedé oči, čiže ona si v podstate môže dovoliť hociaký očný tieň, hociakú farbu, ale ja som zvolila vlastne telový odtieň a do vonkajšieho kútika som použila taký baklažánovejší a teda aj očnú linku čiernu v podobe ceruzky a to som ju vlastne tak jemne rozmazala do stratina, aby to vlastne tak pekne orámovalo celé oko. Pani Adriánka má veľmi pekné nechty, ja som ich hneď pochválila, keď mi ich vlastne ukázala. Akurát má problém s tým, že sa jej trošku lámu, keďže stále robí s dezinfekčnými prípravkami. Ale sú jemne, boli jemne presušené, ale nebolo to nič hrozné. A pani Adriánka mi dala voľnú ruku aj vo výbere farby, laku na nechty, čiže sme zvolili niečo také niečím výrazné. Ale nie je to zase nejaké veľmi kriklavé, je to taká farba, taká skôr niečo medzi tehlovou, červenou. Poradila mi hlavne vo ošetrovaní nechtov, nechtovej koštičky, nový prípravok, ktorý som nepoužívala, ako si to mám ošetrovať, takže som spokojná. Pani Adriánka si ju len tak jemne pozatláča, tak som jej ukázala možno lepší, jednoduchší, ale účinnejší spôsob, ako sa o ňu starať. Vlasy, make-up a nechty máme už za sebou a teraz chýba už len pekne sa obliecť. Nezvyknem používať žiadnu extravaganciu, snažím sa obliekať klasicky, akože prirodzene, tak pohodlne, aby som mala pohodlie v tom. Každý by si mal venovať takýto deň, je to super. Najviac sa mi páčilo účes a potom cvičenie, ktoré som zvládla, myslím, že bolo úplne fajn. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't be control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood. Dnešná predprázdninová premena s Adriánkou dopadla na výbornú. Adriánke sme dali nové vlasy, nový make-up a myslím si, že sa v tom cíti skvelo a určite omladla. Ak sa chcete aj vy prihlásiť do projektu Rezervované pre ženy, neváhajte prostredníctvom registračného formuláru na www.zoc.max.sk. Tešíme sa na vás.